dneska spolu s týmito úžasnými ľuďmi a deťmi budeme mať akciu s názvom 1. maj na Rajčine. Sme v areáli základná škola Rajčianska. Pripravili sme pre decka taký poldeň plný športu a zábavy, rôzne stanovište aj individuálnych a kolektívnych športov. Nás baví, Šinter je zábava! Šinter nás baví! Šinter nás baví! Šinter nás baví! Šinter nás baví! Mladá sympatická dáma vedľa mňa sa volá Broňa Borovičková a je to generálna manažérka klubu Piešťanské Čajky. Gratulujeme, najkrajší báne kolektívny. Priatelia, neviem čo vám povedať, skrátka dneska druhý ročník akcie k nášmu výročiu založenia klubu Šinter Vrakuňa. 1. máj 2022, od rána skvelá atmosféra, odhadom nejakých 200-250 ľudí, mali sme športu celý deň, aktivity individuálne, kolektívne, Šinter gula, Šinter torta, skvelá kávička, gastro a tak ďalej. Nenormálny deň, nenormálne sme si to všetci užili, bolo to fakt, že skvelé, bezproblémový priebeh. Zasúťažili si všetky decká, oprášili sme myšlienku odznaku zdatnosti, odozdalo sa kopec cien, decká ešte teraz za dažďa stále športujú, takže úplne skvelé.